Včera som čítal zaujímavú teóriu v knihe Richarda Feynmana, kde opisuje pôsobenie Heisenbergovho princípu neurčitosti na vzdialenu elektrónov od jadra tomu veľmi veľkej vzdialenosti. Toto môže mať za dôsledok aj vedeli by sme relatívne dobre ich polohu a tým pádom, že tento jav, dosť neobvyklý, kedy sa elektróny zatlačia až do jadra atómu, môžeme pozorovať iba v neutrónových hviezdách, čo je vlastne pozoroval červený posun a nieraz nepozoroval modrý posun. No, vyrušil, nesvarkať tak. Tedy si ma vyrušil, takže ma sereš teraz. Neviem veterán. Dobre, čiže ešte raz, dobre. Sám veľký Einstein hovoril o tom, že vesmír je stacionárny, čo znamená, že vždycky bol a je taký, aký je. A nebude sa meniť. Dosiahne gravitačný kolaps až tak silný, že sa nestane čierna diera, ale a samotný priestor sa rozpína. Počúvaš ma vôbec? No, kde som to skončil? Vesmír sa rozpína. S touto teóriou už prvýkrát prišiel, cirkev dosť zavrhovala vznik vesmíru ako takého, čiže dosť paradox, že Lemaitre prišiel prvý s teóriou prvého atómu. No, až neskôr sa sformulovala samotná fráza v rádiovysielaní v 40. rokoch a myslel to posmešne, pretože on sám bol zastanca stacionárneho vesmíru. A pozeráš.